Hľadáte pokojné celoročné bývanie alebo dokonalú víkendovú chalupu? Tak tento rekonštruovaný rodinný dom v obci Tuhrina vám splní oboje. Dispozične ponúka dve samostatné bytové jednotky. V úvodnej, zrekonštruovanej časti nájdete dve izby, kuchyňu a veľkú kúpeľňu. Nová časť s vlastným vchodom funguje ako samostatný byt. Má obývačku a na poschodí spálňu s ďalšou veľkou kúpeľňou. Celá stavba je zateplená, odizolovaná voči zemnej vlhkosti a má novú strechu, takže vás nečakajú žiadne ďalšie veľké investície. Oáza pokoja na vás čaká aj vonku. Bazén, skleník, záhrada plná ovocných stromov, dva altánky a krb a tú pravú taliansku pizzu. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte a dohodneme si obhliadku. Moje meno je Maroš Kauko, som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.